Na čo budeš, Dušan, hrať? No idem hrať na bumbarara. A na čom budeš hrať? Na saxofóne. Saxofóne, no dobre, no to zahraj nám. Dušan, daj druhú takú. Daj akú veselú. Daj veselú. Daj priši, no. Zaspievaj nám. Priši, duša mare, nicenene duša mare. Priši, duša mare, nicenene duša mare. Priši, duša mare, nicenene duša mare. Priši, duša mare, Nie to tam dostane, nie, Dušan, radšej nie. Zahraj ešte dačo na barlu, daj Titanic, Aj alebo na čo. gitare vieš hrať, Dušan? Toto sa zaspievam, je? Daj, na Titanic daj. To ja pohrebne spievam do Aha, píky. jaj, daj radšej Titanic, nepohrebnú. Tie ruky dáva dobre, ne? Duša, nechaj tak už, dobre, nechaj tak. Počkaj ešte ťa, ako autora, Dušan Goga. Dušan, povedz nejaký vtip. Nie, stačilo.